Učiteľka čelí obvineniu zo zneužívania svojho žiaka. V takýchto prípadoch sú obvinení neraz stíhaní väzobne, napríklad aj preto, aby nemali možnosť ovplyvňovať svedkov. Polícia ale ženu stíhala na slobode. Podľa všetkého ju pred ústavom na výkon väzby ochránilo tehotenstvo. Ukazuje sa, že gravidita zohráva v tomto prípade mimoriadnu úlohu. Po prevalení škandálu v novembri minulého roka sa mala učiteľka práve dnes postaviť pred sudcu. Nestalo sa tak, znova tomu zabránilo zrejme tehotenstvo. Okresný súd Humenné odročil dnešné hlavné pojednávanie na neurčito zo zdravotných dôvodov na strane obžalovanej. Žena vo vysokom štádiu gravidity by údajne mala v týchto dňoch porodiť. Termín ďalšieho pojednávania bude závisieť od jej zdravotného stavu. Jedno je ale isté, keď Senát vyriekne verdikt, učiteľka už bude dvojnásobnou mamičkou. Ak niekoho odsúdia nepodmienečne, nasledovať by mal jeho nástup do ústavu na výkon väzby. Zaujímavé ale je, čo nastane v prípade, ak je to odsúdenou matka s malým dieťaťom. Ak však ide o výkon takéhoto trestu na tehotnej žene alebo na matke novonarodeného dieťaťa, predseda Senátu odloží výkon trestu na 1 rok po pôrode. Ak má dieťa rok, matka a jej dieťa musia od seba. U nás totiž neexistuje možnosť, že by si žena trest mohla odpíkať spolu s dieťaťom. V súčasnosti na Slovensku nemáme ústav, v ktorom by bolo zriadené oddelenie na výkon trestu odňatia slobody matiek spolu s deťmi. Inak je to u našich západných susedov. Česi majú také ženské väznice, kde môže nastúpiť matka spolu s dieťaťom. Naozaj takýmto spôsobom to funguje, aby tá matka mohla byť s tým dieťaťom, ale zároveň si vykonáva trest odňatia slobody. Z Humenného Jana Veľasová, televízia JOJ.